Henry Ford raz povedal: "Nie som taký bohatý, aby som si kupoval vlastné veci." A vy nechcete vlastné veci, vy chcete výkon, vy chcete silu, chcete rýchlosť a predovšetkým krásny Minecraft. Prosím, jednoducho chcete Asus ROG Strix GeForce RTX 2070 Super. Kedysi bol svet jednoduché miesto. Hry sa skladali z primitívnej grafiky a minima zvukov. Všetko sa počítalo v procesore a my sme ešte nežili, takže sme nemuseli platiť dane ani sa potýkať s každodenným stresom nazývaným dospelosť. Dnes je svet podstatne zložitejší, zložitejšie sú aj hry a preto existujú grafické karty. Jedným z veľkých problémov moderného hráča je neustále zvyšovanie náročnosti nových herných titulov. To a nedostatok času z dôvodu pracovných povinností a rodiny. S tým druhým vám síce nepomôžem, ale to prvé sa dá vyriešiť vhodnou grafickou kartou. Veď poznáte pravidelný povzdych smerovaný na herných vývojárov. Nemôžete predsa do nekonečna zvyšovať počet zobrazovaných polygónov. Ale môžu a robia to. A kopec iných vecí k tomu. Asus a Nvidia preto prichádzajú s kartou Asus ROG Strix GeForce RTX 2070 Super. Áno, je to RTX-ka, takže nejde úplne lasú záležitosť. Ale škrt cez rozpočet vám to tiež neurobí. Zvlášť so všetkým, čo táto technológia prináša. Prvou vecou je ray tracing. Viete, čo je toto? A toto? Alebo toto? To je skutočný svet so skutočným svetlom a naozaj s tými odrazmi. A presne takto môžu teraz vyzerať aj vaše hry vďaka ray tracingu od Nvidia. Toto nie sú vaše obyčajné piatkové shadery. Toto sú lúče skutočného simulovaného svetla, odrážajúce sa od skutočného simulovaného prostredia. S tým pomáha druhá schopnosť tejto grafickej karty. Deep Learning Super Sampling alias DLSS 2.0 je systém poháňaný neurálnou sieťou, ktorý dopočítava niektoré pixely, aby grafika nemusela renderovať celý obraz v jeho plnej kvalite. Obraz najskôr zväčší a potom si typne, čo by sa na ňom asi mohlo nachádzať a zase ho zmenší. Že neviete, ako to funguje? To nevadí, ja tiež nie. Dôležité je, že výsledkom je krajší a ostrejší obraz bez zníženia snímkovej frekvencie. 4K so zapnutým raytracingom by som vám síce v prípade tejto grafickej karty neodporúčal, ale Full HD úplne v pohode. A ak sa chcete o tejto téme dozvedieť viac, Fila to vysvetľuje v tomto videu na 13 minút. No nie len z hier žije človek, ale aj z každého videa, ktoré odovzdá po deadline. A tu prichádza ďalšia sila 2070-ky. Spracovanie videa. Viete, než nám Asus poslal túto grafickú kartu, strihal som všetky videá na starej zostave, ktorá si pamätala ešte starú grafiku Indiana. A keď som dával dokopy pomerne náročné 4K diely 90 vteřin, mal som problém nielen pri strihu, ale aj render trval celé veky. Teraz tu však mám tohto bad boya. Takéto video je teda otázkou, no síce stále okolo 2 hodín, každopádne absencia sekania rozhodne pomáha. Sledujte. 4K obraz, kľúčovanie, pridanie pozadia, rozmazanie, pridanie efektov, viac efektov, ešte viac efektov, roztrasená kamera, viac roztrasenej kamery, enormne veľa roztrasenej kamery. Všetko je tak plynulé, tak krásne, tak bez problémov. Cítim, ako by som sa pozdravšil na novú úroveň bytia. A už to spadlo. Samotný render trvá pár minút, čo je dobré, pretože som somár a vždy niečo urobím blbom, takže niekedy si túto časť produkcie zopakujem aj trikrát. Za to všetko môže akcelerácia grafiky NVENC, ktorá umožňuje väčšine strihacieho softvéru hodiť veľkú časť výpočtov na plecia grafickej karty. Pretože viete, tá je tak ako si určená na výpočet obrazu na rozdiel od procesora. Pokiaľ sa neživíte strihaním, ale občas si niečo chcete odstreamovať, NVENC vás podrží aj v prípade OBS-ka, kde si viete pár klikmi nastaviť hardwareové enkodovanie videa a potom už iba surfujete na vlne extázy spôsobenej kvalitou vášho obrazu, teda kým vás nezastaví vaše internetové pripojenie alebo dážď. A ak robíte s 3D grafikou, tam silu tejto karty tiež poriadne pocítite. V neposlednom rade je to samozrejme RGB. Áno, karta ho má, áno, dá sa nastaviť, áno, bude vám to až do zblbnutia blikať synchrónne so všetkým, čo sa deje vo vašom počítači, vďaka ovládacímu panelu AuraSync. Samotnú grafickú kartu si môžete samozrejme podrobne upraviť, pretaktovať, proste sa s tým vyzabávať, pokiaľ ste človek, ktorý vie, čo robí. Ja taký človek nie som, takže to nerobím. Ale ono to ani netreba. Keď vám karta príde, proste ju narvete do kejsu a všetko šlape ako hodinky. Sečeno a potrženo, Asus ROG Strix GeForce RTX 2070 Super je výkonná grafická karta, ktorá mi nesmierne uľahčila život a zvýšila fiolové nároky na moju rýchlosť spracovania videí, ako keby mi výkon grafické karty mohol zabrať v prokrastinácii. My preto každopádne ďakujeme Asusu za započíčanie tejto karty a vám ďakujem za váš čas. Ak chcete vedieť niečo viac o neurálnych sieťach DLSS 2.0, ray tracingu či architektúre Turing, pozrite si ďalšie naše videá, kde sa im venujeme oveľa podrobnejšie. Ja si idem konečne vyskúšať ten Minecraft s ray tracingom a postavím gigantického vitrážového digbata.